No. Tak čo jej kúpime? Netuším, čo má rada. To nie. Možno by sme sa mohli spýtať otcina. No hej, ale to už by nebolo prekvapenie. A čo tak osobuko? Hovädzie litka? Hej, je fakt, že to má vážne rada. Áno, v reštaurácii si to vždy objednáva, aj keď to nemajú. A vieš, ako sa to pripravuje? Nie. Dobrý deň, páni. Čo to bude? Vezmeme si osobuko, je to na slávnostnú večeru. Ó, osobuko, skvelá voľba. A pre koľko osôb? Pre 5. Pre 5, takže nech sa páči, telacie lítko pre 5 osôb. A viete, ako sa to pripravuje? Osobuko, to je veľmi jednoduché, chlapci. Pozrite sa, telacie lítko si vybalíte v múke a opečiete na olivovom oleji do zlatista, ale podotýkam z obi dvoch strán. To si dobre zapamätajte, to je veľmi dôležité, musíte z obi dvoch strán. Takto opečené telacie lítko dáte na bok, posolíte, pokoreníte a necháte oddychnúť. Kým oddychuje, na olivovom oleji opražíte cibulku, cesnak, mrkvičku a celer a miešate zhruba takých 5 až 8 minút. Potom pridáte 2 deci vareného vína a toto spolu varíte 15 až 20 minút. Ako náhle to máte dovarené, pridáte telací vývar, paradajky, oregano, rozmarín, majoránku a bobkový list. Na toto varíte, až kým sa vám to nezvarí zhruba asi tak na polovicu. Ako náhle to máte zvarené na polovicu, pridáte oddychnuté telacie lítko, ponoríte, necháte zovrieť a zovreté prikriete, strčíte do rúry na takú hodinku, počítam na taký stredný stupeň. No a ak by sa vám ráčilo, drahí páni, tak môžete pridať aj pomarančovú marmeládu. Ešte niečo? Nie, to je všetko. Nech sa páči. Nič som nepochopil. Ani ja. Tak, prosím. Ďakujem. Vám, pane? Zdravím. Dobrý. To bravčové pliecko, prosím vás. Bravčové pliecko. Sa páči. Dovidenia. Dobrý deň. Bude to všetko? Áno. 5.33. Ďakujem. Prepáčte, neviete náhodou, kde by sme kúpili hotové jedla? No, napríklad osobuko.